Tak Andreas Strauch, poprosím ťa najprv hodnotenie dnešného zápasu s Banskou Bystricou. Tak myslím, že diváci videli dobrý hokej. Škoda, mali sme veľa šancí, ktoré sme nevyužili a myslím, že s jedným gólom sa nedá vyhrávať proti takému silnému mužstvu. Dal si gól, ako si videl vlastne tú celú tvoju situáciu? Tak po dlhšej dobe som sa dostal do presilovky a nemali sme nič na cvičenie, takže sme to chceli strieľať a vlastne odrazený puk od mantinelu, dával som to tam z jednej hore a padlo to. Aké slova padli po tomto zápase v kabíne? Tak každého to mrzí, lebo keď sme si nevytvorili šance, tak nikto by nemohol podať ani slovo, ale tie šance tam boli a nejak sa tam trápime teraz v tom zakončení. Posledné zápasy boli s ťažkými supermi, blíži sa reprezentačná pauza, tešíš sa aj na oddych? No jasne, už bolo toho veľa, takže myslím, že každý jeden sa teraz teší na oddych, máme 2 dní voľna, takže každý vypne od hokeja, myslím, že do šatne asi neprije nikto a nabereme sily na ďalšiu časť sezóny. Ďakujem.